Dnes sme sa prišli preto, aby sme postúpili v tej veci ohľadom tých pozemkov, ktoré nelegálne vlastne tí cigánski osadníci užívajú, a aby sme postúpili ďalej vo veci prevodu týchto pozemkov. Myslím, že sme sa dohodli veľmi dobre. Nechcel by som teraz predbiehať udalosti. Zverejníme vlastne v podstate všetko, čo bude na zverejnenie možné, keď to bude aktuálne, aby sme dopredu zbytočne nesľubovali, alebo aby sa niekto zbytočne netešil dopredu. No a takú druhú vec, čo sme dnes vyriešili, tak to sú tie trestnoprávne veci súvisiace s tým protizákonným zásahom policajtov na tom stretnutí, ktoré sa tu odohralo. Ako som povedal aj na tom stretnutí, že v podstate po úspešnom prevode tých pozemkov by som bol spolumajiteľom pozemkov pod cigánskou osadou, a v tom prípade by sme tam trošku obnovili zákonný stav, tak by sme to mierne poupratovali. V ňom útoku, že v žiadnom prípade to Rómom a týmto spoločnosťom nebudem poskytovať tieto pozemky. A s pánom Kotletom ste sa dohodli, ako ste ochotní darovať tieto pozemky? Pozrite sa sem, ako to nebudem riešiť teraz s vami, že ako to budeme, alebo čo budeme, bude sa riešiť prevod. Tým som povedal asi všetko. Ďakujem vám.